Dobrý deň, dobrý večer, no poviem vám vlog, že kde ideme. Teraz sme v Hlinom na vlakovej stanici, čakajú deti, tu čakajú deti a ideme na check-in v Hermanovciach. Budú tam hovoriť o Bohu, budú tam chvály. A keď budeme už akože v bistrom, urobím zase video a spojíme to a budete to pozerať na YouTube kanál, na náš Triple K. S pozdravom, či to špinavá. No, povedz nám niečo. Ty nám niečo povieš, to prídu Sabina. No ty najprv. Ja, no. Takže prídu hostia z Austrálie, budú nám rozprávať, ako sa spoznali a tak. Nie, Sabina? Áno, svedectvo a také. Áno, chvály budú všetko, môžete sa na to tešiť. Dobre, čaute. No teraz sme vo vlaku, teraz ideme vo čiernom. No, sme v čiernom, ideme v bistrom, budú tam auta a budú nás prenášať tam hore pri zboru. Všetko uvidia, ne? Všetko uvidia. Áno, Diana, chceš nám povedať k tomu niečo? Tešíš sa? Na čo sa tešíš? Ven, medovník. Dobre, no. Už sme v bistrom, čakáme na odvoz, príde po nás naša pastorka, volá sa Lisa, potom pôjdeme hore pôjdeme, bude tam check-in sa začína o 18:00, budú tam chvály, Božie slovo, prídu hostia z Austrálii, potom bude občerstvenie, bude nás tam čakať chlebičky, jednohúbky, medovník, teplý čajík, salvatorka, voda. Toto je naše auto. Toto. Teraz iba sa tak prechádzame, musí, lebo zima nám je, ale nevadí, keď už budeme hore, tak urobíme zase iné videjko. Dobrý deň, teraz sme už v tom zbore, kde sa nachádza v Hermanovciach. Neviem. Jej. Áno. Tu sa nachádza... Okay. Tu tak. Tu. Skúšky. Tu ako skúšajú chvály o Bohu a potom prídu aj iné deti. Tu je besiedka, čo majú detičky. Tu sú záchody a tak no vyzerá. Keď už bude Božie slovo, natočíme vám všetko. A tak, no. No tak, teraz ideme zase si sadnúť a keď už budú hrať Božie slovo, tak už bude super hrať. Takže si budeme sadnúť na náš noč. Tak, no. Ahoj, Patrik. Ahoj, Valentina. Ako sa máš? Výborne sa mám a ja sa na to teším, čo sa bude dneska diať. A ja tiež veľmi. Áno. Bude to požehnané, budú aj požehnané slovo. Áno, všetko bude požehnané. A tešíme sa na to veľmi. Áno. No už len teraz čakáme, kedy prídu hostia z Austrálie. Čo sa dáš povedať? Nechala vyčítať. We say that we have grace for today. Máme, ale sme radi, že máme milosť na každý deň. There's grace for tomorrow, Že je milosť na ďalší deň, but that grace is tomorrow. ale tá milosť je práve na ďalší deň. God's only asking us to do today. A Boh nás pýtal, No, už sa končil check-in. Bolo to požehnané, boli sme papať. A teraz budeme čakať, kedy nás odvezú dole. Kedy nás odvezú dole z auta, my sme išli na vlak. Tak, no, celé.